Favoritku? Neprezradím, páči sa mi tu viacero. To, aby ten človek bol... A to auto? Z akého roku pochádza? Tak to... 37, je to Mercedes 320B. Presne v takomto istom automobile zastrelili Heinricha v Prahe. Dnes po ňom túžime, aj vtedy po ňom túžili hlavne tie vyššie vrstvy, pretože tie si to mohli dovoliť. 937. Je to 3,5-litrový 6-valcový motor s počtom vyrobených kusov 75. Zvyknutý som na auto aj tak, ktorú to aerovku moju maličku tiež prvou stranou. Ďakujeme krásne, Hrabčákovci. Nádherné, krásne auto, ktoré, ako ste sa mi počuli, dámy a páni, má premiéru vôbec na Slovensku v rámci nejakých takýchto prehliadok veteránov. Takže ďalej som cez tu. A z ďalekého, nedalekého Vranova na to prvú. To bola všetko ľudia, ktorú sa hľadá, ktorú máš tu chytilo, tak to chytilo. A kraj kurca na to chytilo. Ešte ho bude nebudú prezniť. Poďme na to. Z Polskej republiky, pán Kšištof Vík. Dobre, už príta. A teraz prichádza auto, ktoré sa volá Willys, a s ním aj Willys. Nie je to Willys. S kľukou naštartovať. Teraz si to pozrite, deti, ktoré toto nikde nevideli. No a my sa už pozeráme naozaj na auto, ktoré... Ďakujeme pekne, šťastný. Ďakujeme. Ale v tomto roku sa rozhodne spúdiť